Prišli sme vyjadriť smútok a hlbokú sústrasť demokracii, ktorá je na Slovensku po včerajších udalostiach spred parlamentu na kolenách. Včera sa udialo niečo, čo od roku 1988 nemá v našej krajine obdobu. Polícia brutálnym a neadekvátnym spôsobom zakročila proti občanom tohto štátu, demonstrujúcim proti korupcii a nespravodlivosti. Neustýchala sa použiť slzný plyn, policajnú pyrotechniku či gumené projektily na neozbrojených demonstrantov s holými vystretými rukami k oblohe, medzi ktorými boli deti, tehotné ženy či dôchodcovia. Vyzývame preto mimovládne organizácie, novinárov, umeleckú obec i osobnosti verejného života, aby tieto udalosti rázne odsúdili. Taktiež vyzývame všetkých ľudí, ktorí sa zúčastnili včerajšieho protestu a boli predvedení na policajnú stanicu, aby v pondelok podali spolu s nami hromadnú sťažnosť na základ polície. Keďže všetci vieme, prečo sme tu, ja by som vás chcel poprosiť, aby sme teraz pristúpili k minúte ticha za demokraciu. Ďakujeme všetkým. Máme tu sviečky, ďalšie sviečky ešte prídu, takže tí, ktorí nemáte, kľudne